Chcete vedieť, čo je základom úspešného riadenia ľudí? Tu sú 4 základné prvky, ktoré vám pomôžu dosiahnuť vaše ciele. Poprvé, zadanie úlohy. Jednoznačne zadefinujte očakávania, stanovte merateľné ciele, určite časový rámec a držte sa SMART princípov. Bez toho riskujete chaos a neefektivitu. Po druhé, priebežná kontrola a podpora. Monitorujte pokrok. Poskytujte pomoc, upravujte postupy podľa potreby. Kontrola a podpora zabezpečujú smerovanie k cieľom. Po tretie, zhodnotenie výkonu. Pochvala a odmena, spravodlivé hodnotenie a ocenenie motivuje ľudí k lepším výkonom. Táto motivácia udržuje angažovanosť a efektivitu ľudí. Po štvrté, rozvoj. Identifikujte a riešte problémy tak, aby sa už neopakovali. To je základ inovácie. Neustále vylepšovanie zabezpečuje pokrok a odstraňuje stagnáciu. A toto robte s každým podriadeným alebo manažérom stále dookola. Ak pritom dokážete efektívne komunikovať, takéto riadenie ľudí vás privedie k úspechu, až keď máte zvládnuté tieto základy, hľadajte ďalšie možnosti rozvoja svojich manažerských schopností. Viac sa dozviete v článkoch v mojom blogu alebo ma kontaktujte.